Vítajte pri ďalšej časti nášho videa. A skôr, než vám povieme, kam pôjdeme, vám trošku porozprávame o tom, ako vypadal včerajší večer a veľmi neskorý príchod na ubytovanie hotelu Farmu, jak to nazvať. Takže došli sme do Srbska a Srbsko, aspoň zatiaľ, bola krajina, kde nebolo absolútne nič zaujímavé, nič na čo by sa dalo pozrieť, nič kde by sa dalo zastaviť, proste fakt nič. Našli sme si a bukli sme si nejaký hotel, teda keď sme sa dostali veľmi blízko k hotelu, tak nás čakala odbočka nikam, myslím tým túto cestu, ktorá viedla medzi Kukuricou a do lesa. A to už som si myslel, že to bude druhýkrát na tejto ceste, kedy nám navigácia naplánuje offroad, po ktorom netúžime. Takže sme si to všetko obišli dookola niekoľkokrát, až som to nakoniec skúsil. Vošli sme na tú štrkovú, neskôr hlinenú až bahnitú cestu polom až do lesa a vyšli sme na čistínke, kde bola nádherná farma, kone a plno zvery. Až von vybehla pani, ktorá nás vlastne privítala so slovami, že sme dorazili správne a to už vlastne mohlo byť ale asi 9 hodín večer, ne? Plus minus. O nejaké 9 sme prišli na ubytovanie a jediné, čo sme spravili, je to, že sme behli do sprchy, vybalili sa a išli sme spať po veľmi vyčerpávajúcom na ceste. No každopádne zvládli sme to a toto video nás zavedie cez celé Srbsko do Rumunska až na ubytovanie na hraniciach Rumunska. A neskôr cez Transalpinu až na miesto, ktoré ja považujem za Rockford Rumunska. Dúfam sa týmto nikoho nedotknem, ale počasie v Srbsku bolo rovnaké ako aj tá krajina. Tá reštaurácia, pred ktorou sme zastavili, tak akurát tam mali nejakú rodinnú oslavu, ktorá nevyzerala príliš lacno a mali veľmi zvláštne pohľady. To čo to robíme. Divno čumeli na pári, ktorým zastavili pri bavorákoch. A začal vyťahovať veci z tašiek. Hej. Tu sa začala konečne zaujímavá cesta Srbskom. Bolo to v podstate až na konci Srbska, kde sme išli v podstate po celý čas po okraji, popri Dunaji, vlastne v podstate hraniciach Srbska s Rumunskom. A celá tá cesta už naozaj stala za to. Tam boli nádherné výhľady, nádherné útesy, krásne hory a až tam sme si mohli povedať, že sme zo Srbska naozaj niečo mali. A ako si môžete všimnúť, všetci nás prebiehajú a to je z jediného dôvodu. Naša zadná pneumatika už vypadala veľmi biedne, už na tom bola veľmi zle a v takom počasí som absolútne nechcel riskovať. Tento srandista tu. Na lepšom mieste sa mi točiť nemohol. A to malo akože fakt šťastie, že sme išli vďaka tej pneumatike veľmi pomaly. To hej. Možno by sme boli aj v televíznych novinách. Možno tých srbských. Hranice. My sme si ich poctivo vystali hodinu za autami, neboli sme ako tí iní motorkári, ktorí všetko obchádzali. A nám nebolo všetko jedno, nakoľko sme videli, že fakt každému jednému autu poctivo kontrolujú batožinu a kufre. Tak sme sa
obávali toho, že budeme musieť otvárať kufrajmy, nie preto, že by sme tam niečo pašovali, ale kvôli tomu, že viete, ako to býva na dovolenkách. Už keď sa balíte domov, alebo respektíve keď sa niekam presúvate, tak ten kufor nabalíte tak, aby sa aspoň zavrel. Takže ako náhle by sme otvorili čo len jeden kufor, tak sa to všetko vysype okolo nás a zbierali by sme to ďalšiu hodinu. No a ty si možno nič nepašovala, ale keby sa dostal k mojim ponožkám, neviem, jak by sa tvarilo. Prvú noc v Rumunsku sme strávili v podstate na hraniciach v mestečku Drobeta Turnu Severin, kde sme našli krásny hotel, ktorý vyzeral doslova ako oáza. Boli tam citronovníky, kopa vtáčikov, kopa zelene, ako fakt nádhera. A dokonca to bol hotel, ktorý otvorili len kvôli nám a len kvôli nám prišla pani ráno robiť raňajky. Boli sme tam celý čas jediní. Vedel som, že naša zadná pneumatika na tom nie je vôbec OK, ale až ďalší deň ráno som si na nej všimol, že už je vidieť korby a že začína celkom solidne spúšťať, tak sa nedalo už nič iné robiť a začali sme hľadať v Rumunsku miesto, kde sa nám podarí kúpiť a prezuť pneumatiku. Našťastie, čo sa mi potvrdilo už druhýkrát môjho pobytu v Rumunsku, že sú tu ľudia veľmi láskaví, alebo teda aspoň ja som mal na taký šťastie. Zastavili sme na nejakej benzínovej pumpe, vedľa nej bol autoservis, tak sme išli pozrieť, či náhodou nebudú predávať pneumatiky na moto. Nie, ale chlapík, šéf toho veľkého servisu, vyťahol nejakého svojho zamestnanca Mechoša a ten sa nám hodinu venoval, pokiaľ nám nezohnal v ten deň do hodiny pneumatiku, ktorú nám ešte aj prezuli vlastne tí ľudia, ktorých nám zohnal. No a vďaka týmto zlatým ľuďom sme už na Transalpinu mohli ísť s novou pneumatikou a bez strachu a starosti. No a toto už je teda jedna z dvoch ciest, na ktoré sme sa obaja veľmi tešili, teda hlavne ja, keďže som tam ešte nikdy v živote nebola na rozdiel od Kevina. Na Transalpine som nebola ja. No. Konečne som si ale mohol užívať asfalt. A nemusel som ísť 50. Ako z môjho pohľadu Transalpina je veľmi, ale veľmi podobná našim Tatram. Ja som sa tam fakt cítila ako u nás v Tatrách. Ja tiež bola plná Slovakov, Čechov a Poliakov. Ako áno, aj to, ale celkovo ako vyzerali tie hory, proste podobné sfarbenie, podobný štýl tých hôr, alebo ja neviem ako to vyjadriť, ale jednoducho som sa tam cítila proste ako u nás v Tatrách. Nebolo to pre mňa niečo až také veľmi wow, aj keď bolo to samozrejme krásne, tie výhľady aj všetko, ale proste som mala z toho pocit, že som doma. Alebo som tam bol ja. Jedna z mnoha zastávok na to, aby sme si spravili nádherné fotky. Z ktorých sme nakoniec použili asi 2. Mne sa tam páčilo viacej ako u nás v Tatrách. Lebo tam som nemusel nikde šlapať. Všade som išiel pekne na motorke. No teda, dobre, áno. Bolo to tam v niečom o dosť iné. A to vďaka psíkom turistom. Ako celé Rumunsko, ale už samozrejme aj Bosna a Srbsko sú plné tulavých psíkov. No tuto sú fakt, že otúžili horolezci, ktorí boli rozlezení na veľmi zvláštnych miestach a čakali, kedy im vlastne okolo idúci dajú niečo papať. Ako samozrejme tam to funguje štýlom kolektívnej starostlivosti o takýchto psíkov. Takže tých psíkov tam bolo naozaj veľa, ale niektoré tie miesta a stanoviska, ktoré ste psíky vybrali, boli naozaj zaujímavé. Náhony vzdialené nejakej civilizácii.
tento moment sme si mysleli, že už sa blížime k našemu ďalšiemu hotelu, ale čo nebolo až tak úplne pravda, lebo som sa okašľal pri bukovaní a keď som napísal mesto Hunedoara, tak mi našlo hotel, ktorý bol od neho 50 km vzdialený, ktorý som búkol a celý nadšený, že budeme kúsok od hradu. Sme prišli do Hunedoary, prídeme tam, do navigácie vložený názov hotela, Hotel Classic. Prídeme do Hunedoary, kde Hotel Classic naozaj bol. Ale nebol to náš hotel, bol to hotel, ktorý mal rovnaké, identické meno, ale o 50 km vedľa. Takže na mieste, keď sme zistili, že nie sme dobre, otočka späť na diaľnicu, 50 km naspäť do mesta Sebeš, cez ktoré, alebo Sebes, boh, jak sa to číta. Do mesta, cez ktoré sme prechádzali, sa ubytovať, na to, aby sme sa mohli znova otočiť a vrátiť sa naspäť do Hunedoary, pozrieť na ich Rockford. Ale malo to aj svoju výhodu, lebo keby sme takúto chybu nespravili, tak nenájdeme tú najlepšiu reštauráciu, akú v Rumunsku podľa mňa majú. A možno aj na celej našej ceste. Ako to bolo tak neskutočne dobré jedlo, že už len kvôli tomu by som tam šla znovu. A keď sme došli dovnútra, tak to vypadalo ako obyčajná pivnica s 2 stolmi. Ako áno, mali to prevažne ako rozvoz, ale neskutočne dobré hodnotenia a majú aj prečo mať také hodnotenia. No a toto je rumunský Rockford. Videl som to na fotke na Facebooku, úplne náhodou, jedna z reklám. A keď som to zbadal a zistil som, že to môžem natlačiť do cesty, tak sme si to nemohli nehať ujsť. Aj keď sme došli kvôli zisteniu, že máme zlý hotel, už po záverečnej, takže sme sa dovnútra vtedy nedostali, aspoň sme si to užili poriadne zvonku. A jednoznačne sme vedeli, že sa tam vrátime znovu, čo sme vlastne uskutočnili 2 mesiace na to, nabalili sme celú rodinu pomaly, užili sme si ten hrad znovu. Je to nádherné, stojí to za to. Harry, do baráku. Tak a to je asi všetko k tomuto dňu. V najbližšom videu budete vidieť medvede. A nie, nemyslíme tým fotku Kevina.